Čaute kamoši, vítajte pri mojom prvom YouTube videu. Dnes vám rozpoviem príbeh o tom, ako to celé začalo, ako vzniklo Mampy, ako som sa ja dostal k podnikaniu. No a porozprávame si aj o takých mojich možno že neúspechoch, o tom, čo sa nám naozaj podarilo. No a tak všeobecne si to celé rozoberieme, takže myslím, že toto bude veľmi zaujímavé videjko, takže poďte si to spoločne so mnou pozrieť. Kamoši, keď som išiel na strednú školu, tak už tedy som mal ambície a vedel som, že proste nebudem asi taký radový klasický zamestnanec a že nebudem vykonávať nejakú takú basic prácu. A tak proste som mal tie ambície a chcel som proste niečo dosiahnuť už v tom mladom veku. No a v 15 rokoch, keď som už vlastne išiel na strednú školu, tak ja som vlastne začal proste cez internet predávať prášky na chudnutie. No to spočiatku vôbec nešlo, ale pak som asi začal trošku počúvať viacej tých mentorov, ako to vôbec predávať. No a v 15 rokoch sa mi fakt podaril brutálny úspech, behom 3 mesiacov my sme fakt vtedy toho predali strašne hodne, bol to celkom dosť veľký balík peňazí. No a ja som už vtedy v tej dobe mamu presvedčil, že teda chcem, aby sme otvorili bar, teda taký ten wellness bar, že teda malo to byť o tej zdravej výžive a tak. No jasne, že potom sa to z toho sa to zvrhlo teda na normálny teda bar, kde sa ponúkal alkohol a tak. Som vlastne už chodil na tú strednú, takže to bola celkom sranda. A mama mi asi, že tak toto nepovolila otvoriť bar, no ale tým, že sme to teda, som to tak zaobalil, že teda otvoríme ten wellness bar, keďže sa nám celkom darilo cez ten internet a ten predaj tých produktov, no a samozrejme následne, keď som na tú strednú školu, tak ja si pamätáte ten stredoškolský život, to som chodil ešte do Spišskej na strojarinu, takže samozrejme všetci spolužiaci v škole a všetci chodili na party, ja sa začalo z toho tak akože trošičku kvalitne cvakať, prestal som chodiť do školy, tak potom akože riaditeľ, samozrejme boli tam aj rôzne iné situácie, z ktorých to proste celé vyvrcholilo, bol som trošku arogantný a tak, tak riaditeľ si dal zavolať mamu, no a samozrejme robili so mnou potom nejaké opatrenia, takto mi vlastne skončil môj prvý kvázi detský projekt. No ale išli sme ďalej, ja som potom skúšal ešte rôzne ďalšie veci, rôzne také multilevelové blbosti a tak, poznal som samozrejme mnoho ďalších ľudí. No a v tom období, kamoši, som hrával ešte aj v divadle, v Spišskom divadle a takisto som hrával aj v kultúrnom divadle s Janom Pokušou. Tam sa veľa naučil, čo sa týka vystupovania, nejaké retoriky, to mi tedy takisto veľa do života dalo. No a prišiel rok 2009, no a vtedy som mal nejakých 18-19 rokov, no a rozhodli sme sa zorganizovať takú kultúrnu rockovo-punkový festival v Spišskej Novej Vsi. Volalo sa to Spišfest, no a dopadlo to samozrejme katastrofálne, bola to akcia za 1 000 000 korún, to boli ešte vlastne koruny, nikdy predtým som takú akciu nerobil, som do toho pustil, prišlo mi málo ľudí, ja som tam nepodplácal kapely, skočil som v Markíze v Jojke a samozrejme tu do tohto videa dal aj tú reportáž tej Markíze, aby ste aj teda videli aj ten rozdiel, ako som vtedy vyzeral, ako vyzerám dnes. No a tak, no stal sa mi proste prúser hneď na začiatku kvázi tej mojej kariéry, kedy ja som vlastne nezačínal z nulou, ale s mínusom 23 000 eur. V tej dobe mi každý hovoril, že som skončil s hudbou, ja som išiel po ulici, ľudia na mňa ukazovali prstom, musel som nechať školu, pretože ja som chodil tu na strojarinu 3 roky, potom som pochopil, že ja v živote nebudem skrutky ani koranice o hýbe navrhovať, tak som šiel za riaditeľom a prestúpil som na Filmovú do Košíc, no ale ja som tam urobil 2 ročníky, Vieden a tak ďalej, ale už som tú školu nemohol dokončiť, lebo Edzoka nazval, že robím hambu v škole, videla tú reportáž v tej telke, tak som musel nechať tú školu, no a začať teda hlavne splácať ten festival, teda mi to rok, my sme robili potom rôzne kultúrne podujatia, Andera z Košíc, rôzne diskotéky a podobne. Až sa mi to takto samozrejme podarilo splatiť. Následne ešte som potom aj všetkým tým interpretom, ktorí boli na tom Spišfeste, robil nejaké akcie a tak, však mám ešte nejaké fotky, tak čo budem mať, tak vám samozrejme pomedzi to moje rozprávanie popridávam niečo do tohto videa. No a potom už prišiel ten rok 2011-2012, kedy sme založili agentúru. Mali sme také divadelné predstavenie, no a následne potom sme ešte pridali vlastne také koncertné vystúpenia Superstars, to bola tam Simona Pecková, Marek Lacko a tak ďalej. No a
to sme vlastne organizovali po školách. Decka nám platili tých kultúrnych poukazov, to nám fungovalo krásne 2-3 roky, až následne prišla Radičovej vláda. Zo všetkých rezortov posielali peniaze, nám nepreplatili nejakých 17 000 eur z tých kultúrnych poukazov, takže tak som potom bol celkom sklamaný aj voči tomu štátu a tomu celému. No a takto vlastne skončil môj druhý veľký projekt. Potom tam bol ešte jeden pokus v Pískej, tam som otvoril klub, my sme ako keby boli prví, kto urobil ZIU konkurenciu, že tam robili diskotéky, robili sme aj prvé rapové koncerty, Separ a tak ďalej, čiže my sme do Spišskej doniesli trošku tej kultúry, ale to bolo naozaj veľa práce za málo peňazí, no a takto potom to celé aj skončilo. Ja som následne sa presťahoval do Košíc a tam som robil v korporáte v Telekome. To bola jediný krát za celý môj život, kedy som bol po roka niekde zamestnaný. No a to už asi by som nikdy viackrát neopakoval. Proste zlá skúsenosť, ja som tam tedy skončil. Popri tom som samozrejme zakladal to Mampiči, organizoval som rapové koncerty po celom východnom Slovensku, Poprad, Košice, Lučenec, Prešov, Michalovce, Humenné. V Bystrici sme robili pár akcií, dokonca aj v Bratislave, takže tomu som sa ja venoval, no ale tú prioritnú robotu som mal ešte vlastne v Telekome a popri tom som teda už aj začal budovať ten brand To Mampiči. No a To Mampiči, kamoši, to vzniklo v marci 2016, áno, to vzniklo úplne, ale úplne zo srandy. Ja si to pamätám ako dnes, organizovali sme v Lučenci koncert Ega a už predtým sme pár dní zo srandy urobili ten prvý motív, tú takú klasik piču. No a natlačili sme to na pár mikín, myslím, že jedný z prvých boli tie ružové mikiny, také live pink. No a to sme zobrali vlastne do toho Lučenca, mali sme tam backstage, prišiel Ego, ale čo to máte? Viem, že takú srandu sme urobili, že Mampiči. Takže ukáž, no, obliekol si to, dohral v tom koncert a zrazu 2-3 dní na to bol to plný internet a každý chcel ružovú mikinu z národníku, takže my sme to v tej móde vtedy urobili akože brutálny progres, lebo to neexistuje, aby chalani v tej dobe nosili ružové mikiny, takže aj to bolo takéto prelomové. No a takto to vlastne celé vzniklo, no a potom sme následne urobili web, no a na základe toho dopytu, ktorý ste mali na nás, tak sme boli nútení to riešiť. No a samozrejme v začiatku sme to nevyrábali, dávali sme to teda vyrábať, čiže tá kvalita ani nebola nejaká, no ale rokmi ako to postupovalo ďalej, tak najprv sme kúpili jeden stroj, potom ďalší. Čiže dneska tú výrobu máme, si dovolím tvrdiť, že patrí medzi najlepšie vybavené textilné firmy v Československu ako také, čiže za to dám naozaj ruku do ohňa. Ja som strašne rád, že kamoši, viete, zo srandy vznikla tak veľká vec. Dneska môžem povedať, že sme mali najsilnejší december, aký sme zažili za tých 8 rokov, odkedy je tá značka. Sme tu s vami, takže samozrejme nás to stalo kopec úsilia, ale nebyť vás fanúšikov a všetkých tých, ktorí nás podporujete celú tú dobu, tak by sme tu neboli. Takže naozaj tu na veľký rešpekt, veľká vďaka patrí vám. Mali ste možnosť vidieť, že ja som minulý rok išiel už do toho teda aj s vlastnou tvárou, začali sme robiť rôzne súťažné videá, mal som pár streamov na TikToku a tento rok je hlavne o tom YouTube. Teda som, že budem sa vám teraz snažiť tento rok viacej odozdať, takže budete môcť očakávať odo mňa viacej takýchto videí. Takže budem rád, ak mi tam dáte odber, ak mi to šernete, ak napíšete nejaký zaujímavý komentár. No tak kamoši, ja som veľmi rád, že sme teda na konci tohto videa, že som teda rozpovedal celý ten príbeh, ako to vôbec začalo, ako to celé vzniklo. No a pokiaľ by ste mali ešte nejaké konkrétne otázky k tomu alebo niečo, tak ľudia mi to môžete napísať sem do komentárov pod toto video. No a vidíme sa pri ďalších videách, tak čaute!